Jak sa máte, opičky? Čo máte nové? Dlho sme sa nevideli, nepočuli. Čo máš ty nové? Bolia ma kríže. Aha. Čo Mm. teraz? Tak aj vaj sa nečudujem. Koko, som schudol 10 kg, chod do piče. Ale piču. Ale piču, Stop the cap. Ty si dal dole do Ver. plánky. neverím. Never. 55 kilový, ty kokot sa vyzul. Do svičky, ty kokot. Medveď. Ale Aďa to poťahá, alebo hra Xina. Ižiš, sorry, ale chcel som. Daj plešku, jak za starých Jaké čas, kámo. promo? Zajtra bude odhalenie. Ťa tu Trošku. teraz na vás tu nalákam a zajtra čakajte na sociálnych sieťach moju plešatú hlavu. Hej, pôjdeme potrebovať, jak za starých čas trošku. Celý tento príbeh bol vymyslený. Adam není nácek, opakujem. Ej, Nie. A ja som čierny. prečo? Nám nikto už neuverí, Andrej. Chodíš do roboty. V pondelok okolo 6-7 večer môžeme skočiť, že nie že na kavičku, ale že na pohárik. Trošku odmekčiť Jak mozog. sa dohadujete, vy spolu chodíte? Ja by som chcel, ale on sa tvári nedostupne. Fúha. Aj. Čakajte. No, mám pocit, že to je verití. Ja mám strašné nervy. Ja mám fakt, že kurva nervy. Zip, zip. Zipu! Poď. Čo ti jebe? Čurák. Cicka, chod na bod. Prosím, chod na bod. Ty piča. Ešte ja som dal damage, len on mi dáva väčší. Ty čo za kokotinu? S pelami tými malým pičovidám nič nerobíš. A na auta takto nezabiješ. Jebličem. Nie pre kokotov. Do piče. S medveďom. No jasné. Ja som úplná godlike, chápeš? To, čo som dala, jaký play. Teraz Som poď tam nič godlike. neurobila, ale nevadí. Idem! Utekaj, ja sa stávam za teba a ty sa zastavuješ stále. Do piča aj tebu. Krista. Ale ja viem, čo robím. No Ticho. kokot. Kvôli tebe. Aďa, nebol si taký agresívny, čo sa ti stalo? Necháme otvorený ten top. Čo mi to bereš? Prečo to ty bereš mne? Ja som tu pingoval do piče 6 razy, keď tam idem. Ja nič nevidím, ja mám výhovorku momentálne. Nice, tá Leona ide bomby. Pekne. Bez Aďa to ide. To čo ona robí? Si ona sa zabila na skurvený Tormil, lebo je piča. To mi dá, že aj mňa videli do piča, som asi tiež mŕtvý. No, to dojde iba Salamandra, spať. haj, ahoj. No pekne, Duco. Proste, ty kokot. Piči, ja stále nemôžem písať do chatu. Čo sa niekedy ešte raz napíšem to slovíčko na N. Bože, To to je musí tak ten- jebličem, fakt pre bezrukých kokotov. Akože ja hrám Tento by Xina, mal ale furt asi kurva. s takým vymrdánci. Ježiš. Maria. Poď sem! Enemy double kill. Prosím, dajme ten surrender, mne odpadne hlava. Aj. Hej, viete, čo sa mi stalo v robote nedávno? Videl som tvoj agresívny príspevok. No, nie to. Normálne Ja, som si večer... Iná vec, že som normálne večer stála pri kase a odrazu nejaké dievča za mnou Čo? pribehlo, že... Môžem si vypýtať tvoj Instagram? Že strašne sa páčiš kamarátovi a tá baba mala tak 13, hej. A ja, že no dobre, však môže byť. A normálne vyšla von a normálne banda deciek, asi že 6-7 detí. Oh my god, bro. Na tej chodbe sa ujebávalo, všetci ma začali sledovať. Potom zasa Pripoveď. došla, no, že strašne sa páčiš môjmu kamošovi, on by ťa strašne chcel. Pičoviny.
musíš tým deťom dať perspektívu. Čiže mu musíš zajebať, že keď budeš mať byt, drahé auto a zlaté zuby, tak vtedy môžeš dojsť. Au! Kokot, ja tam flashnem a ma to hneď odjebu. Majte sa. 5-hodinový stun som dostala. Ideme. Nice. Idem pušovať mid. Jo! Jo! Kto ma zabije, či on alebo Volibear? Hej. Nie! Rýchlo skoč! Nie! Že obaja. Nie, Volibear. Pozem! Tak ty sa do dole paroch nemôžeš. Nie! Vieš, čo je tvrdšie ako stena, keď biješ dieťa a hlavu o tú stenu. To som to dojebal. Dáš piču. Eko ulti. Vráťte ma naspäť. Oštiopok. Fajnovúčky, oštiopok. To mi tuto nasaľaší. Ty oštiopok. Jak by som si ja takto schrupol ľať na poludní. Šibe. Ne, kokot. Hello beautiful, have you ever had a sugar daddy and do you have any bad feelings towards it? Ty kokos, mám normálne sugar daddyho na TikToku. Vybav to. Kúpi niečo. Mohol by mi za nohy. Minulý týždeň som rozjebal 3 kg na automatoch. Ale včera večer som ich získal naspäť, takže pohoda. Čo ja však čo nejdeš do Voiceu? Čo som? Jaj. Sorry. Ahoj, Švejko. Mám chuť na Caitlinu. Tak nemám chuť na Caitlinu. Huliak chce postaviť Las Vegas do piče vočovej. Ja budem hlavný sponzor národného športového kasína na Slovensku. Ja vám verím! Chlapci, to dáme! Ježi. Ale nie. Idem! Prvé tornádo. Čo ty genio, čo? Bude mi tu byť kamaráda na level 1 kokotko. Túto hru ťa nafídim. Budem tam stále. Nikto iný neočakávajte nič do mňa. Stávam si stále na Pohode, toto. ja mám šveja, to mi stačí. Jo. Oh me, I'm lonely. No už si nie je taký lonely. To je kokot. Ja rašnem boty hneď a ukážem mu také tango. Hello, Akali, my name is Jeff. Mrtka. Double kill, chlapci a dievčatá. Easy. LOL, je. Odbilo som stolík o 12 cm. Alert, halo, túto pomoc, bere mi krabatov, Nie, nedovolte ani idem. keby sa čo dialo. Kokot už Dobre. ho zobral, tak ho ujebte za to. Vyjebaný Netrafil som macov aj jeden. ľadový. Daj mu! Dal ti ho! Budú môcť. Jaký sidestep? Jaký sidestep? Musí si Nemal som zapamätať. večko, kurva. No, tá perspektívna. Piči. Najobľúbenejšia. Čo tam robila tá Akali? Čo tam robila tá Akali? Šmejo, idem, zachránim ťa, láska moja. Pomôž mi! Pojebaná. Klipnite to. To čo bolo? Jaký clean. Čo je Pôjde, odtiaľ to. pochvalná. Krása, že už hovorím. Pekne, Peter, idem! Hej, trík. Jo! Daj. Tak nič. Ojebal ťa. A ty čo tu, ty. Ja ho chytím, nechytím. Poď sem, poď mi pochytať moju paličku. Pekne, Petrík, to je ono, jedna facaňa od tatka. Ďalšia bude lepšia.